Na sucho a potom na mokro. Vodu si naberieš na záchode. No počkaj. Ja už musím ísť, mám dôležitejšiu prácu. Ty si farár, ale vyspovedaj ma. Čo? Áno, prosím ťa, ja zhrešil som. Ale no mene otca i syna, dobre, ja viem všetky svoje rieky. Ahoj, láska. Jergu, už neblbni a uhni. Nie, vy chcete úbou starenu priviesť do hrobu. Čo? Jaká som ťa starina, šlapina? Nie! Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.